Kanál Cestovateľ Maroš uvádza reportáž. Výlet Spišská Belá. Milí diváci, ja vás vítam u mojej ďalšej reportáže mojho letného albumu s poradovým číslom 102. No a dneska sa vyberieme na severné Slovensko, konkrétne do regiónu Spiš. No a navštívime mesto Spišská Belá, ktoré sa nachádza nejakých 25 km, 21 km od Popradu severne. No a toto mesto má aj mestskú časť Strážky, kde sa nachádza veľmi známa pamiatka Kaštieľ Strážky, ktoré tiež dneska navštívime. Takže dneska nás v podstate tiež čaká také duo, že aj mesto, aj časť, ktorá je mimo mesta. Tak čaká nás dlhá cesta a nejdem to naťahovať, pretože ideme na to. Some gin and juice, but I really don't wanna feel buzz like I had last week. I must stay deep, buzz talk is cheap. I like Angela, Pamela, Sandra, and Rita. And as I continue, you know they're getting sweeter. So what can I do? I really bad you, my lord. To me, flirting is just like a sport. Anything fly, it's all good. Let me jump in, please sing in the trumpet. A little bit of Monica in my life. A little bit of Erica by my side. A little bit of Rita's all I need. A little bit of Tina's what I see. A little bit of Sandra in the sun. A little bit of Mary all night long. A little bit of Jessica, here I am. A little bit of you makes me your man. Number five. No aktuálne sme vo Hrúdkach, kde prestupujeme na regionálny ihrik do Popradu.
Aktuálne stojíme v Poprade na nástupišti Tatranských elektrických železníc. Akurát odchádza a to ide len do depa. Kúpili sme si aj spiatočný lístok a zistili sme, že už nie sú voľné bezplatné lístky. To nie je možné, ten náš vlak odchádza až za 7 hodín z Košíc. Čo toľko ľudí cestuje, bohatstvo? A to aj sere už. Tu v pozadí je RegioJet. Však vidíte, aký je plný ten vlak do Tatier. Samozrejme, sem do Popradu sme stáli celú cestu. Nebolo si kde sadnúť. Takže cestu severnou trasou vám určite neodporúčam.
pokiaľ si lístok nezakúpite aspoň týždeň dopredu a s miestenkou. A už sme v osobnom vlaku do Starej Ľubovne. Tu sme si vychytali takéto miesto hneď za ručným vodičom. A už sme v našom dnešnom meste, milí diváci, Spišská Bela. Tuto máte zastávku, Spišská Bela zastávka. Náš vlak už odišiel, ktorý ste videli pred chvíľou. No a nasleduje prehliadka tohto mestečka. Mestečko je to preto, pretože má zhruba 6704 obyvateľov. No a je známe hlavne tým, že má v blízkosti jedinú sprístupnenú jaskyňu vo Vysokých Tatrách. No a je to Belianská jaskyňa. Tuto akurát prechádzame po Partizánskej ulici, ktorá nás dovedie na hlavnú cestu a do centra mesta. Tuto je ulica Slnečná. No, otvorené dvere. Tu zatiaľ môžete vidieť iba rodinné domy, ale v centre mesta už budeme zanedlho. A tak predsa len dačo, tu je nejaká pizzeria. Soto Castagno. Aj bolo trochu cítiť. Tu už nám začína historickejšia zástavba.
Tak tu už bude niekde centrum, tu už vidno vežu kostola. Aj nejaké tie paneláky. Tu už začínajú historické budovy. A my už sa nachádzame v centre mesta, konkrétne na námestí. Aj keď to nie je označené za námestie, ani na mapách, ani na Wikipédii, proste nikde. Tu môžete vidieť evanjelický kostol, ku ktorému ešte pôjdeme. Tu na druhej strane je mestský úrad, to je táto budova. No a tu máte rímskokatolický kostol svätého Antona, pustovníka z roku 1260 a kaponko najsvätejšieho spasiteľa z roku 1720. No a po týchto schodoch ideme k tomuto kostolu. Pekný je, no ale ako naschvál, zase to slnko svieti oproti nemu. Tu je mestský úrad spredu. Celkom pekne porobený. Až na tú strechu, teda až na ten komín hore. S tým hniezdom. A tu je ďalšia historická zástavba. Všetky tieto spišské mesta sa mi zdajú, že majú dosť podobnú tú zástavbu. Čo sa týka centra mesta. Aj to až tam pokračuje ešte. A tu máme aj pamätnú tabu. Na pamiatku 70. výročia udelenia mestských práv roky 1271 a 1971. Že by tu sme o tom mali niečo napísané? Ja, to je historická cesta mestom Spišská Belá. Ja, tak to je renesančná zvonica, tak to bolo zle napísané potom. Však to mi nedávalo zmysel s tou kaponkou. Tak tu máte o nej informácie. No a tu máte aj o kostole. To som povedal správne. Rímskokatolícky kostol svätého Antona Pustovníka. Tu je interiér. Mestská schránka dôvery. No pekné dvere má ten kostol. A pokračujeme v prehliadke centra mesta. Tak stojíme len o pár metrov ďalej. No a tu sa nachádza ďalšia zaujímavosť, aj to Mariánsky stĺp. Tu máte najprv informácie. No a tu ho máte. No a tu je výhľad na park. Práve sme sa presunuli na ulicu
Slovenského národného povstania. Tu je Kobiednota. A to sú skôr také bežné veci na tejto ulici. Za chvíľku budeme pri cesti. Lebo tu je taká vlečka, taká odbočná trať slepá, ktorá tu končí blízko tohto priecestia. Ale sem kavalky nechodia veľmi. Možno ak tak nejaký nákladný, ale neviem. Tu sa až tak nevyznám v tomto kraji. Tuto je cintorín. Ale aj nejaká tabula aj tam. Tak, tuto sa napokon nachádza nie cintorín, ale historický cintorín. Preto tu má aj túto informačnú tabuľu. Tak vám to natočím. No a skúsim sem aspoň trošku mrknúť. Už keď je to teda historický cintorín. Aha. Však toto je podobné ako cintorín v Kežmarku, sa mi zdá. Hej, tam bol takýto podobný. Dosť podobné je to. Aj tam vzadu sa nachádza budova. Pekné sú tieto striežky, ako dobre to vyzerá. Pekne to vylepší ten cintorín. Tiež je to z každej strany. Aj na druhej strane to je. Všade sú tieto prístriežky. Tam je aj kaponka zelená v pozadí. Vidíte, tuto je takáto guľová strecha. A je tu aj, neni tu východ? Tu neni východ. Iba jeden vchod je tu asi. Ale pekne spravený cintorín, tie kaponky to pekne vykrášľili. Simon is Robert. To bude Poliak. Možno. Obnova rodinnej hrobky Samuela Webera. Bol v roku 2017 podporený z prostriedkov participatívneho rozpočtu mesta Spišská Bela vo výške 700 eur. Aha. Rodinná hrobka Samuela Webera. Aj tu je nejaká historická hrobka. Veis Bela a Veis Arpád. Tak už sme na druhej strane toho cintorína. Tuto je modrá kaponka. Tu je zase takáto. Je tu dosť Nemcov pochovaných, no.
tuto sú takéto hrobky. No to ešte tam pokračuje. A tam už to vyzerá, že tam už sú len ľudia normálnych pochovaní. Hej, toto už je taká bežná časť cintorína. A fajn výhľad na Tatry je stadiaľto. Teraz sú trošku moje, ale možno sa to ešte vyčistí. No tu ich je hromada. Tuto som prešiel bránou. A tu je ďalšia informačná tabuľa, ktorá je o pamätníku obetiam komunizmu. Tak, tu si to môžete prečítať. A tu môžete vidieť už samotný pamätník. A tu je pravdepodobne dom smútku. A ďalšia brána. Tak predsa len sú dve. Ale ešte nejdeme von z cintorína. Až za chvíľku pôjdeme. Z cintorína sme sa presunuli na železničné priecestie. No a tu už je tá odbočná trať do centra Spišskej Belej. No a tuto je koniec trate na opačnej strane. To je nejaká vlečka alebo bývalá stanica. Vyzerá, že to bola kedysi stanica. Ale dneska sa to už veľmi nepoužíva. Tak ešte sme sa vybrali aj k budove, aby sme zistili, že či to bola stanica, alebo nebola. No a pravda je taká, že to bola stanica. Tu je nápis Spišská Bela horné nádražie. Takže kedy si to bola horná stanica? Stredisko nákladnej prepravy Spišská Nová Ves, pracovisko Spišská Bela. Takže nákladné vlaky sem predsa len chodia asi občas. Dobre, tak zistili sme, že to bola stanica a tak môžeme pokračovať v prehliadke mesta. A už sme naspäť na križovatke pri námestí. No, teraz zbočíme na západnú časť mesta po tejto ulici. Tu sa nachádza budova hasičskej zbrojnice. No a tu už nám pravdepodobne končí centrum mesta. Sice ešte sú tu nejaké historické domy, ale už asi dlho nebudú. Vyzerá, že tam pri tých vlajkách to končí. Stále pokračujeme po hlavnej ceste, alebo inak aj povedanej Zimnej ulici. No a tu je ďalšia informačná tabuľa, na ktorej je napísané o bývalej tabakovej továrni. A tá továreň je priamo za nami, je to táto budova. Lenže stojím príliš blízko.
Takže ju celú nevidíte, len takto. Možno ak z rohu teraz. Idem tuto na druhú stranu. Ale ako vidíte, už je to zavreté a bohužiaľ, vyzerá to tak, že to aj chátra. Porozbijané okná, už ošarpaná stena. Už to nejaké roky stojí, no. Spustnuté. Tu sú ďalšie obchodíky a už len v podstate sú tu len domy, až do konca mesta. Tu bočíme na Štefánikovú ulicu. Tu je klinika Kostka. A tu je základná škola. No a ešte nás čakajú na tejto ulici jeden chrám a jeden kostol. Tuto preteká Belianský potok. Tento ešte, chvála Bohu, nevyschol. A tu už môžete vidieť grécko-katolícky chrám svätého Cyrila a Metoda. No a je to vlastne prvý z troch kostolov, ktorý ešte uvidíte. Som si jeden nevšimol. Bude ešte jeden pomedzi. Kým sa dostaneme naspäť k tomu evanjelickému prímeskému úrade. Ale pekne spravený tento. Tu môžete vidieť základnú školu Milana Rastislava Štefánika. A už sme sa dostali k druhému kostolu a je to kostol svätého Valentína a mlyny z Spišskej Belej. A tu je kostol. Ale už je vynovený. A tu už je evanjelický kostol, ktorý ste už dnes videli. A ďalšia informačná tabuľa. Židia a ich bývalá synagóga. Aha, tak tu bude toto. Tu ešte sú nejaké budovy, ktoré naznačujú centrum mesta. No tu je takáto pomerne historická, ale vynovená materská škôlka. Vedľa evanjelického kostola tu má sochu aj Milan Rastislav Štefánik.
A tu je aj niečo o nej. A tu sú ďalšie historické budovy. Ale nám tu fúka tatranský vietor. No a ešte by som zabudol, že aj evanjelický kostol tu má svoju informačnú tabuľu. Už som zase zblbnutý. Tak tu si to môžete prečítať. No fajn, tak vyzerá to tak, že skoro všetky pamiatky tohto mesta máme prejdené. Samozrejme, ešte nás čaká mestská časť Strážky, do ktorej sa vyberieme vlakom zhruba o 2 hodiny. To bude tá najväčšia zaujímavosť dneska. A tuto nám aj bociany lietajú. Lebo tam majú to hniezdo na tom komíne. A tuto je jabloň. A jedna z posledných vecí, ktorú sme ešte neprešli, je parčík pri evanjelickom kostole. Ale tu je ešte pamätník Padojín za vlast. A tu máte ten malý parčík. A opäť kostol so zvonicou. Boli sme sa najesť a tu máte ešte ďalšiu informačnú tabuľu. Po farskom úrade, ktorý je tu. No už pomaličky ideme na stanicu, lebo už sme prešli v podstate všetko. Tak predsa len tu máme ešte jednu zaujímavosť. A je to práve toto múzeum. Múzeum Jozefa Maximiliána Petzvala. Expozícia dejín fotografickej kinematografickej techniky. Akurát skladajú chodník. Pekný výhľad stať auto, no. A sme na konci prehliadky mesta Spišská Bela. Už sme opäť na zastávke. No už len počkáme na vlak, ale máme ešte veľa času. Tu je smer Stará Ľubovňa.
tu je smer Poprad. Mestečko bolo celkom fajn, páčilo sa mi hlavne to námestie, ten parčík, tie kostoly, chrám. Takže určite má ponúknuť čo sa týka histórie. Zastávka, myslím, že na takéto mesto ako Spišská bola pomerne malá. Ale tak postačí to na to, koľko vlakov tu jazdí. Tak už len počkáme na vlak, no a presúvame sa do mestskej časky. Bože, časky som povedal, časti, strážky. No tu ešte Bocian na lampe. Paráda. V pozadí som si všimol ešte malú kaponku, ale nechce sa mi už k tomu ísť, tak vám to len priblížim. A tak fakt je to len maličká kaponka. Tuto v pozadí. Tak to by sme mali. A už sa mi veľmi nechce točiť mesto, už je to aj zbytočné. Takže už len počkáme na vlak a práve ten budem natáčať. Prípadne ešte nejaký natočím, ak pôjde skôr ako náš. No a po zhruba 3 minútach cesty vlakom sa nachádzame už v mestskej časti Strážky. Tu je zastávka, ktorú pár rokov dozadu prebudovali, teda dali ju na iné miesto, na toto, kde je v súčasnosti. Kedysi sa nachádzala trošku na inom mieste. Ale ešte ju uvidíte potom, keď sa vrátime naspäť. Tu je aj rieka Poprad, hneď vedľa tento most. No a čaká nás prehliadka, hlavne kaštieľa Strážky. No a pri kaštieli ešte zvonica a kostol, tak tu je vlastne jediné to zaujímavé, čo tu vidíte. No zvyšok budú len takéto domčeky, čo tu vidíte. Tak ideme na to. A už prichádzame hlavnou cestou Ladislava Medňanského. A poviem vám ešte trošičku o tejto miestnej časti. Tak kedysi to bola dokonca bývalá obec, ktorá vznikla v druhej polovici 12. storočia. No a pričlenená k Spišskej Belej bola 1. januára 1972. To už je riadne dlho. Taktiež tam mala nejaké významné roky. Čo sa týka diania v tejto bývalej obci. No a sú tu tieto tri zaujímavé pamiatky, ktoré sú už túto za rohom, za stromami.
Tak ako prvý tu máme kostol svätej Anny. A je to filiálny kostol rímskokatolíckej farnosti. A je to národná kultúrna pamiatka. A vedľa kostola sa nachádza aj zvonica. No a je to renesančná stavba spred roku 1629 a taktiež je to národná kultúrna pamiatka. No, tá najväčšia národná kultúrna pamiatka je kaštieľ v Strážkoch, ktorý máte tu. Ale ešte pôjdeme do jeho areálu, tak ho uvidíte z viacerých strán. Tu je ešte aj informačná tabula. Tak vám ju natočím. Paráda. Takže toto by sme mali a ideme ku kaštieľu. Tak tu máte ďalší pohľad na ten kaštieľ. Musel som ísť ďalej, aby sa mi vôbec zmestil na obrazovku celý. Tuto je ešte nejaká socha. A tu je informačná tabuľa o tomto kaštieli. Máte aj históriu, takže vám to nemusím hovoriť ja. Tuto máte aj zhora kaštieľ. Niečo z interiéru. Radička. Tak ideme si popozerať tento park pri kaštieli. Tu máte pohľad z opačnej strany. A tu už môžete vidieť prvú časť parku, ktorý pokračuje aj tu dolu. Wow, je to dosť veľké tuto. Tam to pokračuje až. Tuto je to. Tam je rieka Poprad v pozadí. Len trošičku ju vidno. Veľmi veľký areál. A už sme prišli do spodnej časti parku. No a tuto majú pamätné kamene všetci majitelia kaštieľa v Strážkoch. Posledná majiteľka hradu bola Margita Čobelová. Tu je dajaký traktor, kosačka, všetko možno. No a tuto zase úpek bude. No vidíte, fakt veľký areál.
to bude asi nejaký prameň. Aha. Voda nie je pitná, no to je škoda. Už nemám vodu. No dobre, tak pokračujeme po prehliadke parku. Tu je zase nejaká drevená perníková chalúpka. Pozrieme sa, čo tu je. Aj. Nejaké drevo, seno. To potrubie určené na potravu pre dobytok. No už sa blížime k jazeru, to je hneď tuto za kolajnicami. Tu je ešte ďalšia informačná tabuľa. Toto je výtvor od Petra Neuzina. Takýto megalit. Zaujímavé. 1993. To jazero, dá sa k nemu ísť, ale to by sme museli ísť ešte nejaký ten kus, aby sme sa tej vode dostali. Ale ako náhradu tu máte aspoň takto výhľad na rieku Poprad. Tu je zase železničný most. A výhľad je tu fajn. Už kosia. Tu je ďalší výtvor. Sediace dievča. No a už sa tu len tak motáme v podstate, lebo máme ešte veľa času a ani hostinec jeden, čo tu je, nie je otvorený až od 5. po obede, ale to už tu dávno nebudeme. A nakoniec tu ešte môžete vidieť nádvorie kaštieľa. Tu je ešte studňa. No a boli sme si tu sadnúť v tejto kaviarni, čo je tu. No a tuto je pravdepodobne pokladňa. Thank you.
už máme za sebou aj prehliadku mestskej časti Strážky a už sa nachádzame naspäť na železničnej zastávke. Tu bude fajn, keď pôjde vlak, tu budeme z veľkej ďalky vidieť. No, vidíte, aká obrovská zákruta. Až tam, keď sa vynorí, tak už ho budeme vidieť. Tak tu máte smer Stará Ľubovňa a Plaveč. Tu je smer Poprad. Dobrá zastávočka, no. To on takýto prístrešok. A po príchode nášho vlaku pokračujeme. So caught in the dark, now that you're gone, I see it. You were light in my way, but so much has changed. So where did you go? Tell me you love me, or tell me you're leaving. Don't keep me waiting here all night. 'Cause you weren't already ready for someone, someone to stay right by your side. I'm a little lost without you, a little lost without you, my darling, you're all I know. I'm a little lost without you, a little lost without you. Milí diváci, tak my už sa nachádzame v Poprade a práve tuto prednešok ukončíme. Tak už nasleduje iba moje záverečné rozprávanie. Tak tu ma už vidíte na stanici v Poprade, kde ukončujeme dnešnú reportáž, ktorej cieľom bolo mesto Spišské či Spišská Bela a mestská časť Strážky. Tak ako sa mi to páčilo, tak Spišská Bela, samozrejme sú aj krajšie spišské mesta, ale určite sú aj horšie, takže bolo to fajn, bolo tam zo pár pamiatok, takže taký priemer by som povedal. Nie je to úplne chudobné mesto na pamiatky. No a Strážky bojí. Tá časť samotná, akože nič tam nie je, ale ten kostol, zvonica a kaštieľ tomu dodávajú tú hodnotu historickú, ktorú to má. Takže aj tie boj pekné. Tak už nás čaká len cesta späť. To už točiť nebudem, lebo to je horor ísť Tatranom. Ale teraz už máme kúpené miestnenky, tak by to nemal byť taký problém. Dobre, tak malo by za mnou teraz vidieť Tatry, tak ja to skúsim ešte nejako. Trošku sú také, no v opare, tuto sú. Toto všetko. Tak ja dúfam, že to je trošku ich aspoň vidno. Dobre, tak myslím, že ich bol vidno. Tak tým pádom môžeme ukončiť dnešnú reportáž. Ak sa vám páčilo, dávajte lajky, odbery, komenty. No a my sa vidíme zase na budúce, ja už aj viem kedy, ale ja vám to nepoviem, aby ste sa nechali prekvapiť. Tak zatiaľ sa majte a najbližšie sa opäť vidíme. Čaute.